Predstav si človeka, ktorý kráča po pláži s detektorom kovov. V ruke drží prístroj, ktorý bol navrhnutý na hľadanie kovových predmetov. Je to doposiaľ najlepší detektor, aký kto kedy vynašiel. Nájde akýkoľvek kov bez ohľadu na to, aký je malý alebo ako hlboko je zahrabaný. Dokáže nájsť mincu alebo prsteň alebo akékoľvek miniatúrne kovy. Nedokáže však nájsť žiadny plast alebo drevo alebo sklo. To však ale neznamená, že tieto veci neexistujú však. Nevyvrátila už dávno veda Boha? Nie je viera predsa v rozpore s vedou? Veď na čo ti je viera, ak máme vedu? A prečo by som mal veriť niečomu, čo sa nedá vedecky dokázať? Vítaj v epizóde o vede a viere. Detektor určený na hľadanie kovu je výborný. Na hľadanie kovu. To, že nedokáže nájsť plast alebo drevo, neznamená, že je zlý. Je iba obmedzený alebo ohraničený. Veda je detektor na skúmanie určitého typu reality. Veda je metodologicky nastavená na fyzické, merateľné a opakovateľné javy. To je jej obrovská sila, ale zároveň limit. Ak sa vedy pýtáš na opis prírodných zákonitostí alebo predpovedanie nejakých javov, alebo ju chceš použiť v medicíne alebo pri testovaní fyzikálnych hypotéz, veda je výborný nástroj, najlepší, aký máme. Ak sa ju ale pýtaš na to, aký je zmysel života, alebo ako vieme, čo je morálne správne alebo nie, alebo či Boh existuje alebo nie, tak používaš detektor kovov na hľadanie dreva. V skratke, používaš nesprávny nástroj. Ak detektor kovov nenájde plast, nedokazuje to, že plast neexistuje. Tie plasty na pláži možno naozaj nie sú. Možno plasty vôbec neexistujú, ale možno áno. Ale tento nástroj mi na to nedokáže odpovedať. V skratke, ak veda nenachádza Boha, nedokazuje to, že Boh neexistuje. Je dôležité urobiť rozdiel medzi vedou a scientizmom. Veda je výborná metóda skúmania prírody a jej zákonov. Je to proces logického odvodzovania na základe empirických dôkazov. Scientizmus je filozofické stanovisko, ktorému veria aj mnohí vedci, a to je, že iba veda poskytuje pravdivé poznanie. Lenže scientizmus robí presne túto kategóriovú chybu. On očakáva od vedy odpovede na otázky, ktoré z princípu nemôže dať. To samozrejme neznamená, že ak sa k niečomu veda nedokáže vyjadriť, tak z toho vyplýva, že to niečo existuje. Veda sa nepýta na takýto typ reality. Na tom samozrejme nie je nič zlé, pretože každý nástroj má svoj rozsah platnosti. Mikroskop neodhaluje morálne hodnoty, ďalekohľad nenájde matematické pravdy, ani detektor kovov nenájde plast. Tieto príklady ukazujú, že otázka, či veda vyvrátila Boha, je skrátka zle položená. Veda nemôže potvrdiť ani vyvrátiť Boha. Veda môže pomôcť v niektorých argumentoch dokázať pravdivosť nejakej premisy, ktorý vedie k záveru, že Boh existuje alebo neexistuje. Ale veda sama o sebe nedokáže dokazovať alebo vyvracať Boha. Tu je iný príklad. Predstav si, že prídeš do kuchyne a na stole je čerstvo upečená torta. Čo dokáže urobiť veda a vedci? No dokážu tú tortu skúmať. Dokážu ju analyzovať. Dokážu analyzovať chemické zloženie, či je tam múka, cukor, vajcia a koľko percent tuku. Dokážu presne opísať proces pečenia, aká je teplota v rúre, alebo čas pečenia, alebo fyzikálne a chemické reakcie vo vnútri rúry. Dokážu dokonca zreprodukovať identickú tortu. Lenže ani po najdôkladnejšej analýze nebudú vedieť odpovedať na otázku, prečo bola táto torta upečená. Veda nedokáže odpovedať na otázky, mala babička radosť z pečenia torty, alebo to robila z donútenia. Je torta určená niekomu, koho mala rada, alebo to bola torta na objednávku. Oslavovali sa narodeniny alebo výročie manželstva. Na toto už veda nemá nástroje. Otázka z čoho a ako sa nerovná otázke prečo. Napriek tomu, že poznáme príčiny torty, čiže poznáme materiálne príčiny, ingrediencie a potraviny, aj efektívne príčiny, čiže teplo a miešanie, stále nám chýba to, čo sa volá intencionálna alebo účelová príčina. Že chýba nám zámer. Veda sa zámerne pýta len na prvé dve otázky, ale nedokáže odpovedať na tretiu. Preto keď niekto povie, veda vysvetlila tortu, babička je zbytočná, robí kategóriovú chybu, pretože vysvetlenie procesu neeliminuje autora a opis mechanizmu, ako sa torta pripravila,
nevylučuje zámer. Aj svet má fyzikálne zákony a chemické procesy a biologické mechanizmy a veda ich skúma veľmi dobre, ale otázky typu prečo vôbec existuje svet? Prečo má zákony? Prečo je zrozumiteľný? Na tieto otázky veda nedokáže odpovedať. Inak povedané, veda rieši otázku, ako veci fungujú, ale nie prečo fungujú. Keď sa dnes povie veda a kresťanstvo, veľa ľudí má pocit, že ide o prirodzených nepriateľov. Ako by medzi nimi musel byť konflikt, že čím viac vedy, tým menej viery. John Lennox, známy matematik z Oxfordu, vo svojej knihe Či veda dokáže vysvetliť všetko, hovorí, že toto nie je historický fakt, ale moderný mýtus. Keď sa pozrieme na to, kde a ako vznikla moderná veda, zisťujeme, že ona nevznikla v ateistickom svete. Nevznikla v kultúrach, ktoré považovali prírodu za božstvo a nevznikla ani tam, kde bol svet vnímaný ako chaos bez poriadku. Moderná veda vznikla v kresťanskej Európe. Prečo práve tam? Lennox tvrdí, že kresťanstvo poskytlo niekoľko kľúčových predpokladov, bez ktorých by vedecký projekt vôbec nemal zmysel. Prvý z nich je presvedčenie, že svet je racionálne usporiadaný. Biblia hovorí o Bohu ako o logose, o rozume. A ak svet vznikol z rozumu, potom sa v ňom oplatí hľadať zákony. Príroda nie je chaotická. Nie je výsledkom rozmaru bohov. Má štruktúru. A to je základná myšlienka vedy. Že príroda má zákonitosti. Druhý dôležitý bod, hovorí Lennox, je, že kresťanstvo oddelilo Boha od prírody. Slnko nie je Boh. Rieka nie je Boh. Strom nie je Boh. Príroda nie je posvetná sama o sebe. A práve toto umožnilo vedcom prírodu skúmať, rozoberať ju a experimentovať. Dokonca robiť veci, ktoré by v iných kultúrách boli považované za rúhanie. Lennox hovorí, že príroda musela byť odbožtená, aby mohla byť skúmaná. Tretí predpoklad je dôvera v ľudský rozum. Kresťanstvo tvrdí, že človek je stvorený na Boží obraz. To znamená, že náš rozum má schopnosť uchopiť realitu. Že naše myslenie nie je len vedľajší produkt slepých fyzikálnych procesov bez vzťahu k pravde. A to je dôležité. Pretože veda predpokladá, že naše myslenie je spoľahlivé. Že matematika opisuje skutočný svet. Že logika platí vždy a všade. Ale tieto veci nie sú výsledkom experimentu. Sú predpokladmi, bez ktorých by experiment nemal zmysel. Lennox hovorí, že veda stojí na nevedeckých základoch, na logike, na matematike, na presvedčení, že svet je pochopiteľný. A kresťanstvo tieto predpoklady historicky aj filozoficky podporilo. Keď sa potom pozrieme na konkrétnych vedcov, zistíme, že tento vzorec sa často opakuje. Kepler hovoril, že robí vedu, aby myslel Božie myšlienky po ňom. Newton zase písal viac o teológii než o fyzike. Gregor Mendel, zakladateľ genetiky, bol mních. Michael Faraday bol hlboko veriaci človek. V epizóde o demokracii mŕtvych som menoval niektoré slávne osobnosti mnohých vedcov, pre ktorých viera bola dôležitou súčasťou ich života. Na konci sú už postavy z Biblie, to neboli vedci, ale v histórii sveta poznáme množstvo vedcov, ktorí nerobili vedu napriek viere, ale vďaka presvedčeniu, že svet dáva zmysel. Kresťanstvo samozrejme nikdy netvrdilo, že Biblia je učebnicou fyziky. Veda odpovedá na otázku, ako funguje svet a ako vznikajú hviezdy a ako sa delia bunky. Ale otázka prečo? Prečo vôbec existuje niečo namiesto ničoho? Prečo má svet zákony? Prečo je zrozumiteľný? To sú filozofické alebo teologické otázky. Skutočný konflikt teda nie je medzi vedou a kresťanstvom. Je medzi rôznymi svetonázormi. Medzi presvedčením, že realita je len hmota a presvedčením, že za hmotou stojí rozum. Veda je krásna a my ju potrebujeme, ale nebola stvorená na to, aby odpovedala na všetky otázky. A kresťanstvo nebolo prekážkou vedy. Bolo jedným z dôvodov, prečo veda vznikla. Čiže zatiaľ vidíme, že veda je výborný nástroj, ale tak ako každý nástroj je obmedzený, že obmedzuje sa len na fyzikálne javy, a vie vysvetliť, ako veci fungujú, ale nie prečo fungujú. Ďalší limit vedy je ten, že veda nám nevie ukotviť morálku a nedokáže nám odpovedať na otázku, ako žiť. Veda vie opísať fakty. Vie povedať, čo je. Ale morálka sa pýta na niečo iné. Čo by malo byť?
A medzi týmito dvoma otázkami je priepasť. Z toho, že niečo funguje, ešte nevyplýva, že je to správne. Z toho, že niečo zvyšuje šance na prežitie, ešte nevyplýva, že je to dobré. Veda nám môže povedať, že agresia bola v určitých obdobiach evolučne výhodná, ale nepovie nám, či máme byť agresívni. Vie zanalyzovať mozgové procesy pri morálnych rozhodnutiach, ale nedokáže povedať, ktoré rozhodnutie je správne. Predstav si, že sa pýtaš vedca, prečo by som nemal mučiť nevinného človeka, ak mi to prinesie užitok? To je dôležitá otázka filozofie etiky. Veda ti možno odpovie, že to destabilizuje spoločnosť, že to má negatívne dôsledky. Ale ak povieš, a čo ak mi na spoločnosti nezáleží? Tu už veda nemá odpoveď. Pretože tu už vstupujeme do oblasti hodnôt, nie faktov. Morálne tvrdenia nie sú chemické reakcie. Nedajú sa odvážiť alebo zmerať ani pozorovať pod mikroskopom. Ale to neznamená, že sú menej skutočné. Znamená to len, že patria do inej kategórie než fyzikálne javy. Povedať, že veda nedokáže ukotviť morálku, nie je kritikou vedy. Je to uznanie jej limitov. Veda nám môže pomôcť dosiahnuť ciele, ale nikdy nám nepovie, aké ciele si máme zvoliť. Môže nám pomôcť žiť dlhšie, ale nepovie nám, prečo by mal mať život hodnotu. Môže nám pomôcť maximalizovať šťastie, ale nepovie nám, prečo by sme mali obetovať vlastný prospech pre druhých. Môže nám pomôcť prežiť, ale nepovie nám, prečo by sme mali žiť dobre. A práve tu vstupujú do hry filozofia, etika a pre mnohých aj viera. Nie ako konkurencia vedy, ale ako odpoveď na otázky, ktoré veda z princípu klásť nevie. Veda je výborná v tom, ako svet funguje, ale otázka, ako žiť, je otázka, ktorá presahuje jej možnosti. Vidíme teda, že veda z princípu nedokáže vyvrátiť Božiu existenciu, pretože to, že Boh neexistuje, veda nemá ako zistiť, lebo to siaha za jej limity. Mohla by ale veda dokázať, že Boh existuje? Na jednej strane platí presne to isté, čo pri dokazovaní neexistencie Boha. Veda nie je nástroj na dokazovanie všetkých typov pravdy a preto sa nedokáže vyjadriť k tejto téme. Ale to nie je celý príbeh. Matematik William Dembski vo svojej knihe Inferencia dizajnu hovorí, že aj keď veda nemôže Boha priamo dokázať, môže poukázať na niečo iné. Na znaky inteligencie v prírode. A to je zásadný rozdiel. Dembski tvrdí, že veda rozlišuje medzi 3 typmi vysvetlení. Nutnosťou, náhodou a zámerom. Keď nájdeme niečo, čo nevysvetľujú zákony ani náhoda, oprávnene uvažujeme o inteligentnej príčine. Takto vedci uvažujú v archeológii, keď rozlišujú kamenný nástroj od obyčajného náhodného kameňa. Takto uvažujú v kriminológii, keď zistujú, či išlo o nehodu alebo úmysel. A presne tento typ uvažovania Dembski aplikuje aj na prírodu. Jeho známy pojem špecifikovaná komplexita označuje javy, ktoré sú zároveň extrémne nepravdepodobné a pritom vytvárajú dojem, že je za nimi zámer. Napríklad text nie je len zhluk písmen, alebo kód nie je iba šum. A podľa Dembského ani genetická informácia v bunke alebo presné nastavenie vesmíru, o ktorom sme hovorili v epizóde číslo 22, na ktorú si môžete kliknúť tu, nie sú len výsledkom slepej náhody. Dembski netvrdí, že veda týmto dokazuje Boha a už vôbec nie je kresťanského Boha. Tvrdí niečo skromnejšie, ale zároveň silné. Že veda môže oprávnene dospieť k záveru, že inteligentná príčina je lepším vysvetlením než náhoda alebo fyzikálna nutnosť. Otázka, kto alebo čo je touto inteligenciou, tá už presahuje samotnú vedu a patrí do filozofie a teológie. Veda nedokáže dokázať, že Boh existuje v zmysle experimentálneho dôkazu. Ale dokáže ukázať, že čisto materialistické vysvetlenie reality má vážne trhliny. A môže nás racionálne priviesť k myšlienke, že svet nesie znaky zámeru a že niečo alebo niekto je za ním. Ako som hovoril v minulosti v tomto podcaste, vedec nie je neutrálny voči otázke, či Boh existuje alebo nie. Vedec je človek, ktorý vstupuje do svojej profesie, na ktorú sa špecializuje s už vytvoreným názorom na otázku, či Boh je alebo nie, prípadne agnostik. To, že sa rozumie napríklad do fungovania chemických procesov alebo do fyzikálnych javov alebo do biologických mechanizmov, ktoré skúma, to neznamená, že je autoritou v oblasti metafyziky. Brad Pitt je dobrý herec, ale nie je to autorita na kozmológiu,
James Olivier je dobrý kuchár, ale on nie je autoritou na etiku. To, že vedec je veriaci alebo nie, je v zásade irelevantné. Najvýznamnejší vedci v histórii boli veriaci ľudia. To ale neznamená, že Boh existuje. Podľa niektorých štatistík je dnes viac neveriacich vedcov ako veriacich. Ale to tiež neznamená, že Boh neexistuje. Tieto štatistiky sú v zásade nepodstatné. Podstatné je, že veda z definície svojej povahy nemôže vyvrátiť Božiu existenciu, pretože rieši otázky procesu. Ako veci fungujú a nie zámeru, že prečo fungujú. Preto neexistuje konflikt medzi vedou a vierou. Naopak, ako píše Lennox, viera dala základ pre robenie vedy. Kresťania teda môžu s otvorenou mysľou oslavovať vedecké objavy bez strachu, že by to akokoľvek ovplyvnilo ich vieru. Pretože medzi skutočnou vierou a dobrou vedou nie je žiaden konflikt.